Postav sa dole. Poďte aj vy, detičky, Ježiškovi zaspievajme pesničky. Zaspievajme, zatleskajme rúčkami, radosne ho vítajme medzi nami. Poďte aj vy, detičky, Ježiškovi zaspievajme. Dobre, ideme. Ďakujeme. Vianoce, izbe žiari vyzdobený stromček, pod ním sa objavia darčeky, prejavy lásky, zaznejú koledy, ľuďom zmekne výraz z tváre a všetko naplňa zvláštny pokoj, v ktorom znejú slova evanjelia. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Naozaj, Vianoce sú najkrajším obdobím roka. Vtedy prežívame znova chvíľu, keď bola zem obdarovaná tým najväčším darom Božieho Syna. On nám priniesol záchranu od večnej záhuby.
Príčinou, pre ktorú sme sa dostali do tmy, bol hriech prarodičov. Vo svojej pýche neposlúchli Boha a zaslúžili si trest. Ale Boh vo svojom milosrdenstve neopustil ľudí, ale prisľúbil Mesiáša, ktorý zotrie a odčiní vinu. Aj my, či sme mladí alebo starší, sme už zakúsili, čo je to hriech. Ale Pán Ježiš nás už vykúpil. Poďme sa teda pozrieť, ako to bolo pred mnohými rokmi, keď sa narodil náš Spasiteľ. Čo tu robíš? Dúfam, že tento rok som dostala tú babiku, ktorú som tak veľmi chcela od Ježiška. Áno, dobre si povedala. Ježiško ti to priniesol. A Ježiško priniesol všetko, čo tu dnes máme. Vianočný stromček, salónku, hviezdičku a aj Vianoce, darčeky. A Vianoce, na ktoré sa všetky deti tak veľmi tešia. Ježiško má totiž dnes narodeniny. Naozaj, môžeme byť šťastní, že naše Vianoce sú také bohaté. Dnes je veru veľa detí, ktoré nemajú čo do úst zložiť. Veľa detí dnes plače, lebo v ich krajine je strašná vojna. Aj dnes, cez Vianoce sú deti opustené, bez rodičov alebo v detských domovoch. Ale pre všetky sú Vianoce určite niečím prekrásnym a s radosťou ich očakávajú. Aj Zuzka zo škôlky určite dostala krásne darčeky. Okrem toho ma poslala, nech vraj ide v telke dobrý film. Ale akurát sedí v kostole Svätá Omša. Mám na ňu ísť? Ježivka, do kostola nejdeme na Vianoce len preto, lebo musíme. Ale vtedy oslavujeme Ježiškové narodeniny. Ty by si bola tiež smutná, keby na tvoju narodeninovú oslavu neprídu tí, ktorých máš tak veľmi rada. Je to veľký sviatok pre nás všetkých kresťanov. A ideme Ježiška poprosiť o taký dar, ktorý nemôžeme dostať pod vianočný stromček. A aký je to dar? Predsa zdravie, život, príde do nášho srdiečka vo svetom príjmaní a v krížiku, aby nám zoslal pokoj a radosť. Ale to nám dáme vtedy, keď ho budeme prosiť, poslúchať a milovať. Aj Mária ho milovala, uverila a povedala Bohu svoje áno. Zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš.
úžasne krásne. Vtedy sa zjavil Márii anjel Gabriel a zvestoval jej radosnú novinu. Raduj sa, Mária, milostiplná, Pán s tebou. To si, čo za pozdrav nesieš? Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ale ako sa to stane, veď ja možno nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A dieťa, ktoré počneš, bude Božím synom. Veď aj tvoja teta Alžbeta čaká dieťatko a je už v 6. mesiaci, lebo u Boha nie je nič nemožné. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária s veľkou pokorou prijala to, čo jej zvestoval anjel a uverila mu. Preto sa hneď vybrala na cestu do hornatého kraja Judska, do istého mestečka. Tam pošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Požehnaná si medzi ženami a požehnané je dieťa, ktoré nosíš pod srdcom. Lebo len čo som začula tvoj pozdrav radosťou, zachvelo sa dieťa v mojom lone. Blahoslavená si, Mária, lebo si uverila všetko, čo ti povedal Pán. Dozvedela som sa, že ťa Pán požehná a že sa každý všetko. Veru, velebí moja duša Pána a nech sa stane podľa jeho slova. Prišla som ti pomôcť, určite ti nepomôžeš. Ďakujem ti, Mária, za tvoju ochotu. Rada príjmem tvoju pomoc. Budeš mi veľmi nápomocná. Mária zostala u Alžbety asi 3 mesiace. Potom sa vrátila domov k Jozefovi. Jozef bol tesár, šikovný majster, ktorého mali ľudia veľmi radi, ale Jozef bol v tom čase veľmi smutný a modlil sa k Bohu. Blahoslavený Pán Boh, ty o mne vieš všetko. Vieš akurát na Máriu, moju snúbenicu. Len jedno nemôžem pochopiť. Má sa matka budúceho dieťaťa stať mojou manželkou? Daj mi znamenie, ako rozniť. Keď Jozef utrápený zaspal, vo sne sa mu prihovoril Pán cez anjela. Neboj sa Máriu vydať za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechu. Mali ste to vidieť, ako Jozef ten deň ožil. Zdalo sa, že aj ten modlík si pri práci pospevoval spolu s ním. A ako to bolo ďalej? Mária sa vrátila od svojej tety Alžbety z Bor a Jozefovi už nič nebránilo, aby si ju vzal za manželku. Pár týždňov po svadbe prišiel do Nazareta posol s oznámom, že cisár Augustus vydal rozkaz na ščítanie ľudu. Kto by rozkaz nesplnil, bol by prísne potrestaný. Mária, dnes v meste hlasili cisárovo nariadenie. Počula si? Áno, Jozef, počula. Lebo náš ľud pochádza z Betlehema. Tu nás nezapíšu. Musíme sa vydať na cestu. Pripravme o potrebné jedlo a ostatná sa už postarám. Mária s Jozefom sa teda musia vydať na cestu do Betlehema, aby sa dali zapísať. Pre nás je narodenie Ježiška radosťou, ale pre svätého Jozefa a Pannu Máriu to vôbec nebolo ľahké. V tom čase už sadala zima na krajinu a ich čakala dlhá a úmorná cesta. Ja už nevládzem. Neboj sa. Boh na nikoho nezabúda. Keď chcel, aby sme sa vydali na túto cestu, určite nám dá silu, aby sme šťastne došli. Veľmi ťažko sa putovalo Pane Márii na hrboľatej a dlhej ceste. A keď prišli do Betlehema, nikde ich nechceli prijať, lebo Mária čakala dieťa a ľuďom bolo veru ťažko poskytnúť im pomoc. Nechceli sa podeliť ani o jednu izbičku a o kúsok chleba z iných. Mária, pozri, vidím Betlehem. Už to nie je ďaleko. Ozaj, vidím domy. Dúfam, že nás niekde príjmu. Určite nás príjmu, veď Boh na nikoho nezabúda. Šalom, pokoj vám, dobrí ľudia.
nezakrýva. Skúste sa opýtať inde. Jozef, kde sa pôjdeme? Kam pôjdeme? A Jozef nazval dieťa Ježiš, čo znamená spasiteľ, a komu to oznámil Pán. Vidíte,
chudobe, v pokore a v tichosti koná Pán Boh veľké veci. Nie v hluku, v pýche a tam, kde si ľudia zakladajú na svojom bohatstve. Nedaleko Betlema boli pastieri, ktorí v noci strážili svoje stádo. Zrazu zastal pri nich anjel Pána a ďalší anjeli z neba a zmocnil sa ich veľký strach. Narodil sa sveta vykupiteľ, budúcich národov od Boha učiteľ. Pospiechajte rýchlo do Betlehemu, tam nájdete dieťa, uklonte sa im. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich, pastieri nemeškali. Rýchlo vzali svoje hudobné dary a ponáhľali sa k maštálke, aby sa poklonili a privítali nového kráľa. Nenarodil sa v paláci, ako by mnohí očakávali, ale v chudobe, v jasliach na slave. Takto pokorne prichádza na svet Syn Boží. Osobne chce prísť ku každému, klope na srdce každého človeka a čaká, kto ho príjme do srdca, kto ho v ňom ohreje. Rád
počíta na svet Božie dieťa, padli na kolena a kláňajúc dávali mu svoje dary. Jak si krásne je dujatko, prostred biedy úbožia, nesiem ťa do pozičky a vdahliali ti nožičky. Ježiško, nemáme toho veľa, ale dáme ti, čo máme, hrúčku nášho syna. A ja biedný, čo ti dám? Už viem, dám si dať. Dám ti moje srdiečko a možte králičko. Pastieri dali malému Ježiškovi svoje skromné dary a okrem toho mu poskytli trochu miesta vo svojom srdci. I mudrci z východu uvideli hviezdu na oblohe. Keď sa to Herodes dozvedel, dal si ich zavolať a vyspýtal sa, kedy sa im zjavila hviezda. Dal som si vás zavolať, pretože ma znepokojuje jedna vec. Nejaká divná hviezda zjavila sa na oblohe. Viete o tom niečo? Pane, volám sa Melisa. Ja a moji učenci už dlho pozrieme oblohu. Volám sa Baltazar a na oblohe je napísaná pravda, ktorú má prečítať každý múdry. Ja som Gaška. Na oblohe sme spozorovali hviezdu. Či sme k nej bližšie, tým je jasnejšia. Hviezda šla pred nami, tu na zastave. Potešili sme sa, lebo zajsť je to cieľ našej cesty. Musel sa stať veľký zázrak, takýto div tu ešte na zemi nikdy nebol. Áno, podľa písma prorokov sa mal v Betleheme narodiť nový kráľ a my sme sa mu prišli pokloniť. Áno, už aj moji riadcovia niečo také hovorili. Vybeďte sa tam. Nech som tam chcel poslať mojich ľudí, aby odovzdali dary a vzdali ho. A bude pre mňa z čoho, ak ne prinesiete čo najviac správ o tomto dieťati. Že kráľ dom môže byť väčší ako ja, snad to dieťa. Vymyslí hlúbakov. Kniežne, ťa som kráľ. Počujete, len ja. Herodes je veľký pán, nad svetom chce vládnuť sám. O svoj trón sa veľmi bojí, dieťatko sa zabiť v
v nás ľudí. Milé a vzácne sa to darí. Syn môj, Kristus sa vám zavďačí. Dávam silu, zdravie a posvetnú krásu. Keď sa mudrci chceli pobrať späť, zastavili ich anjel. Nevracajte sa späť k Herodesovi. Vyberte si najkratšiu cestu a vráťte sa späť do svojej krajiny. Vidíš, takto prišiel na svet Mesiáš. Ozaj, muselo to byť krásne. Vieš, ako rada by som videla, ako rada by som bola medicínka. Zarobila by som tú najkrajšiu oložku, aj tú balíku, ktorú by som nikdy za nič nikomu nedala. Ježiško práve toto čaká od teba. Ale on nechce hračku, ani koláčik, ale tvoje čisté srdiečko a tvoju čistú dušu, aby mohol k tebe prísť a bývať u teba. Vidíš, Vianoce môžeme prežívať stále. Vždy sa nám Ježiško narodí v srdci, keď po ňom túžime a keď ho príjmeme vo svetom príjmaní. Pri každej svätej omši a pri každom krížiku. A vôbec sa ho nemusíme báť, lebo on chce, aby mohol prebývať v nás. Preto si vzal telo a stal sa jedným z nás. Nebojme sa teda Ježiška, keď chceme mať všetci večný život v nebi. Želáme vám my tu spolu s detičkami do nastávajúceho roku, aby bol bohatý na stretnutia, v ktorých vám dobrí ľudia štedrým slovom rozmnožia spokojnosť a šťastie. Ďakujeme vám.